Dámy a páni, vítam vás u tohto nového videa. Dneska, ako ste si už mohli všimnúť, sa budeme rozprávať o Opatovi, pretože stala sa taká nemilá vec. Opat totiž streamoval klasicky, ako bežne. Trochu to tam na tom streame prehnal. Až to došlo k tomu, že prišla polícia, zobrali ho do nemocnice a... Fú, ty kokos. My sa pozrieme na Dušanové video, kde to celé zhrnul, povieme si vlastne k tomuto niečo, lebo Opat je taká figurka, ktorá vlastne vždy niečo vlastne takéto zrobí. On proste zmizne a potom sa zjaví s totálne drama vecou, tak ako aj vtedy to riešil Majgepan, to jeho obťažovanie až zneužíval dievčatá. Ja nechápem napríklad, že sa človek nedokáže poučiť zo svojich chyb. Ja neviem, keď zrobíš nejakú chybu, tak akože už si povieš, že OK, nezrobím ju ešte 8 krát, kurník! Toto video už som sa zmieril s tým, že to je asi žltá a pravdepodobne si dám žltú na najbližšie 3 mesiace, ale kamaráde, s Xanom ožratý Opat s jeho kamarátom Zlatorzom, čo ja som doteraz nevedel. Toto je čo za tvora? Čo to je za mytický tvor, tento jeho kamarát? Neviem. Čo to je zač? Proste streamovali, kde normálne Opatovi došli do bytu policajti, aby ho dali nejako dokopy, čo on nejako uhral, že je proste schlastaný a odišli. A ten chat je to, čo ma na tom najviac akože halúzilo, pretože ten Opat evidentne je fakt, že hotovo, že normálne tam poslal do seba 7 pív, plus tam mával s a neviem čo všetko a jeho chat boli XDčka, že reálne zo 1000 niečo ľudí, čo bolo v chate, tak som videl tak maximálne, že 5, čo Niekedy máš podľa mňa okolo seba zlých ľudí, alebo jak to možno aj povedať. Oni tým, že ho krmia, mu to dáva tú motiváciu ďalej to robiť, oni mu posielajú peniaze a vlastne on si neuvedomí, že je to čo zlé, že keby tam napríklad nikto na tom streame nie je a mu povedia, že akože bratu, že fakt to už je moc dať 7 pív do seba a ešte tabletky, a neposielajú mu peniaze, myslím si, že inak by sa nad tým zamyslel. Alebo aj po tých kauzách všetkých, keby sa mu ľudia otočia chrbtom, tak tiež inak by to vyzeralo a možno by fakt nerobil to isté, ale tak to je zase čo by keby, boli by sme v nebi. ja chápem, že on má fanúšikov, pretože on keď proste mimo týchto drogových vecí a proste venuje sa tomu, že hrá lolko a zabava, tak on vie byť zábavný chalan. Ale ja toto je neskutočné, čo ja som videl. To je halus, že proste oni majú, aj Jirkos aj on majú taký pattern, že oni sa vždycky pripomenú, hej, že jeden sa buď doští do sere, alebo druhý sa svetuje, alebo proste... Toto no, proste ten Jirkos, čo sere na streamoch. A Opat je presne ten istý typebit. To je toto, čo som hovoril na začiatku, že on by mohol byť v pohode. Ale on buď není, alebo je, ale v rámci nejakej drámy. Čo si myslím, že je zlé na psychiku a potom aj to ti tak robí z toho hlavou, že vlastne robíš tie veci, čo robíš a to privolá ďalšiu drámu a neviem, to zasa už hrám na doktora Hausa, na psychológa normálne a na Monka. Príde mi to akože niekedy takto, ale tak no, do hlavy mu už nevidím a... Pravda je možno niekde úplne inde. Ja som to pozeral, ja som neveril vlastným očiam, keď tam padali niektoré tieto hlášky. Zatorzi, jestli je jeden člověk, na kterého ty dáš, jsem to já. Já jsem tvůj spasitel. No, dobře. Takže si právě teďka píchni žile. Viete, a to je to, že tohto človeka môžu kúkať deti. Môžu kúkať chlapci, ktorí majú radi lolko, čo akože, to je vás. Povedia si, že toto je úplne bežné. To asi patrí k tomu, chcem byť perfektný v tejto hre, chcem byť streamer, tak toto možno mi k tomu nejak pomôže, alebo ja neviem. Tu je to, že môže ovplyvniť tým svojim správaním mladších a fakt, keď to kúkajú proste nejaké decka a on tam povie, že čak daj si do žily rovno, teraz, lebo ja som tvoj spasiteľ. Možno nejaký decko si to tak zobere, že Opata bere za svojho pána Boha, že ho má vylepeného na stene a pred spaním dá furt pusu na čelo a povie si, že... Tak to asi nie je potom zle, keď to povie Mr. Opat. Ja nechápem, niektorí ľudia by nemali mať takú slavu, ako majú, alebo by sa mali s ňou naučiť nejak zaobchádzať. Ja už sa mám dneska za na Kiku za to. Na Kiku? No? Na Kiku se dá pán? Čo on povedal, že nie, že dostaneš za to ban a on povedal, že za to dostal ban na Kiku. No vidno, no, že asi niečo má v sebe.
Ale trochu mi pripomína Johnnyho Deppa. Ten stream fakt ako, oni tam retrospektívne spomínajú na to, ako mali radšej hudbu, keď boli proste vybavení. Že ako spomínali nostalgicky na doby, kedy spolu proste boli s***vaní. To kamaráde, to ja keď som pozeral, ja som neveril vlastným očiam, čo pozerám. A niektorí v tom čete, čavo proste opad nevie stať na vlastných nohách, že normálne nevie chytiť kľúčku na dverách. Tam proste takto hrabe more, jak pes, keď prosí o niečo. Vyjebe sa tam do stromčeka, vybavený jak blázen a ľudia dávajú XDčka v čete. Hoši, toto je... To je no, toto sú proste trovia, alebo ja neviem, toto ani nemôžeš byť fanúšik, keď máš rád toho tvorcu a vidíš, že čo sa mu deje, tak sa nezačneš na tom smiať. Ja som človek, čo sa smeje fakt na všetkom. Ja sa smejem aj v situáciách, kedy by som sa fakt smiať nemal. Ale ja som iba veselá kopka a neospravedlňuje to nič. Je to debilina. Niekedy treba byť vážny a netreba si z niektorých vecí robiť srandu. Čo u mňa je veľmi ťažké. Ale keď vidíte svojho obľúbeného tvorcu, ku ktorému zhliadate a máte ho za vzor, tak nebudete sa na tom smiať. Alebo ja neviem, aká je mentalita tých ľudí, že ty akože vidíš, že toto sa deje tomu tvorcovi a ty povieš, že to ma pobavilo. To je komediant. To je ten náš opat. On bol vždy taký komediant. Ten chalan má nabehnuté na to mať úplne v kľude život bez týchto vecí a mať sa dobre. Že on fakt môže tých ľudí proste kľudne aj koučovať lolko. On je v ňom proste dobrý. On môže zabávať ľudí tým, jak hra lolko. On môže proste cinkať a mať úplne komfortný život tým, čo vie najlepšie, a to je baviť ľudí tým, jak hra hry a proste aký je, mimo drog a tak. A čavo proste... To je to, že nechápem prečo vlastne. Ty môžeš mať neskutočne dobrú kariéru. Môžeš byť proste pro gamer, perfektný streamer, lebo opat není akože nejak trapný. On niekedy, čo som videl nejaké klipy, tak akože dokáže byť vtipný a on radšej bude robiť toto. Vieš, tam už je pre mňa nejaký problém so psychikou alebo nejaké iné problémy, čo už musí opat akože riešiť sám, ale to je hrozné. A to je to, že kým tí ľudia ho budú podporovať, posielať mu peniaze, on sa nezamyslí nad tým, že vlastne niečo zrobil zle. On iba urobí to, čo urobil XY krát. Je mi to ľúto, že sa to stalo, polepším sa a už sa to nikdy nestane. Odíde na chvíľu. Akože tak, že nebude o ňom internet počuť, bude si streamovať, bude všetko super, bude mať ten svoj kopček, tú svoju bublinku a potom zrobí zase niečo a to bude jeho kolobeh. On sa nikdy pre mňa nepoučí, pokiaľ bude mať podporu od tých svojich divákov, ktorým vlastne to príde asi úplne v pohode. Vy napíšte, aký máte názor na celú túto kauzu, na opata, alebo celkovo aj na ten prístup divákov a na všetky tie veci, ktoré vlastne sa dejú. Rád si to prečítam, rád budem za váš názor. No a my sa uvidíme pri ďalšom videjku. Ďakujem, že ste mi venovali svoj čas. Dajte like, odber, zdieľajte a pa.